chauffeur. Achomi. Zle sa ti sedí. Vážení letaváci, vypočujte si. Ale nesaď sa s tým, Andrej, nemáme toľko času. No už teda dobre. Prasa ušlo z dvora. Mne, starostovi, bežalo do ledeninov. Nevieme kde. Vyzývame občanov, aby oné prehľadali dvory a vyzreli aj na ulicu pred svojim domom. A ak spomenuté prasa uvidia, nech okamžite informujú mňa alebo niekoho z mojej rodiny. Poznávacie oné znamenie. Prasa má v krku zapichnutý nôž. Koniec hlásenia obecného rozhlasu. Vypíme si toto. Čo to bolo? Strašná situácia. Prasa s nožom v krku behá po dedine a všetci ho hľadajú. Takmer všetci. Ešte, že to Anton H. nevyhlásil v televízii. A čo by si o nás pomysleli ľudia v Nemecku alebo v Rakúsku? Naspäť by nás ohradili ostnatým drôtom. Ale prečo tejto predstavy? Preskočíme tiež útrapy zakliesnených dedinčanov a šoféra autobusu. Tak. A poďme do kostola. Kým Hrušovskí hľadajú prasa po dedine, v kostole sa rozlieha tichá, príjemná, obradná atmosféra. Ročná Mária Lukavská, ktorú nikto nevolal inak ako ňanika Marka, nemohla pochopiť, čo uvidela. V prvej chvíli mala pocit, že sa jej pred oltárom zjavil krvácajúci Ježiš. V návale viery mu odpustila, že nápadne pripomína prasa. Pravila som, že netreba čokoľvek robiť na piatok 13. Čo si sa môže stať? Nepribližujte sa. Pozatvárajte sa doma. Vyložte si do okien kríže. A hlavne, modlite sa! Modlite sa pre prasa. Je tam naše prasa, ňanika? Kde? Tak tu si. Thank you.
Kde je? Tu? Nič nerobte! Treba počkať na pána farára. Ňanika, hádam si nemyslí, že farár by ju zabil lepšie než my. Už mám toho plné zuby. To prasa chce mať už rozobrané na stole v kuchyni. Farárovi by neušlo. Neserte ma na niko! Že vám nie je hanba takto sa správať v kostole! Dajte mi už pokoj! Medzi tým sa Tóno s Ondrom priblížia ku prasaťu a kývnu na otca. Ten s Málikom vykročí k ním. Podržte ho! Ja ho ešte podrežem! Len tak, pre istotu. Tu nie! Však veď nevidíte, že už aj teraz je ten koberec dosť zasratý. A čo, ak by sa prebudil a začal skákať po kostole? Však veď by nás pán farár zabil. Dajte už pokoj! Chlapi, berte ho! Ešteže čo? S tou krvou vláčiť ho po nových kobercoch? Však veď, kto ich bude čistiť? Vaša žena, čo? Tá nevkročí do kostola, čo je rok dlhý. A za čistenie zaplatíte vy, pán starosta. Starosta sa s ňanikou Markou dohodol, že jej dá v pondelok 200 korún za ten koberec a viac o tom nebude počuť. Zatiaľ zabalili prasa do koberca a brali ho preč z kostola. Marika sa len chytala za hlavu a išla za nimi. Nakoniec predsa len dopravili prasa domov. Museli ísť zozadu cez záhradu, lebo v bráne bol stále zakliesnený autobus. A keď položili prasa na dvor a pomaly ho vybrali zo zakrvaveného koberca, zasa vyskočilo. Ale to už urobil len zo pár neistých krokov a sklátilo sa do snehu. Na dobro mŕtve. Zomrelo. Ha, veď už bolo mŕtve. Tak sa poďme konečne najísť. Všetci predsa vieme, ako to bolo ďalej. Obeť prasa. Miesto činu
veľmi podobné tomuto. Páchateľ. Myslíte si, že sa odvtedy niečo zmenilo? Veď sme predsa na Slovensku.